Nika Handball Extraliga uzavrela základnú časť. Za sebou má už všetkých 22 kôl. To posledné, 22. odštartoval stredajší televízny súboj medzi Hlohovcom a Záhorákmi, ktorí už nemali šancu na postup do play-off ani v prípade plného bodového zisku. Napriek tomu pristúpili k tomuto zápasu so všetkou zodpovednosťou a hoci v úvode prehrávali po gole Součka už 1-3, zakrátko vyrovnali Prevajom a neskôr aj Rističom na 4-4. Štvorgolová séria však posadila domácich na konia, ale aj s tým sa hostia vysporiadali a tromi gólmi v rade sa priblížili na kontakt. Hlohovec dvakrát odpovedal, ale následne mu vyschol pušný prach. Záhoráci štyrmi gólmi v rade nielen vyrovnali, ale v 19. minúte ich Žunič poslal do vedenia. Od tej chvíle sa týmy ťahali gól na gól a 3 minúty pred prestávkou poslal Čiričových zverencov do dvojgólového náskoku Prevaj. Odpovedal Rakús, no do šatne odchádzali domáci s mankom dvoch presných striel, keď na polčasových 14-16 uzavrel Kováč. Po zmene strán sa obraz hry nemenil. Skvelý Souček strelil v 36. minúte kontaktný gól. Sporta vzdorovala, ale problémy jej robila najmä koncovka zásluhou nepriestrelného Masliča, ktorý zneškodnil aj dve sedmičky. Kontaktný gól sa podaril aj kanonierovi Melníkovi v 43. minúte, no vyrovnanie prišlo až o 3 minúty neskôr po strelách Pechyho s Rakusom. Záverečná 13-minútovka sa niesla v duchu kto z koho. Súperi si nezostávali nič dlžní, trestala sa každá chyba a vyrovnaný stav pretrvával. Dvojnásobnú presilovku pretavil Souček v 27. minúte na vedúci gól. Dudášovci vyhrávali 29-28, no odvtedy už neskorovali ani raz. Húževnatí záhoráci nemienili odísť z mesta Ruží bez bodu a ich nekompromisné úsilie pretavil vo vyrovnávajúci gól Grich, ktorý 8 sekúnd pred koncom vyrovnal na konečných 29-29. Najlepším strelcom celého duelu bol Samuel Valent, ktorý všetkých 10 gólov nastrieľal z hry. 5 do hlohovskej siete pridal Lazar Ristič. Hlohovec ťahal 7-gólový Štepan Souček. Po 6 zásahov nasúkali do brany Záhorákov Mikola Melník a Lukáš Rakús. Hlohovec postupuje do play-off zo 6. priečky s 19 bodmi za 9 víťazstiev, 1 remízu a 10 prehier. Záhoráci obsadili po základnej časti nepostupovú 9. pozíciu. Vo štvrtok sa pozornosť hádzanárskej verejnosti sústredila na šláger šlágrov. Dohrávka 14. kola medzi dvoma vedúcimi tímami totiž mohla rozhodnúť o zmene na čele tabuľky. Prešov cestoval na palubovku vedúcej Považskej Bystrice, ktorá v celej základnej časti zaváhala iba raz v predposlednom 21. kole v Košiciach. Prešov stratil body práve v prvom vzájomnom súboji proti Považskej Bystrici v 3. kole a ak chcel pomýšľať na prvé miesto, musel vyhrať. Strakovci však od úvodného hvizdu udávali tempo a v 5. minúte viedli 3-1. O minútu neskôr 5-2 a hostia, hoci sa držali na dostrel, nedokázali vyrovnať. V 11. minúte nepremenil sedmičku kapitán Rábek a Ďuriš zvýšil na 9-5. Po dvoch strelách neudržateľného Hozmana vyhrávali domáci v 17. minúte 12-6 a 5 minút pred prestávkou 18-9. Minútu a pol pred koncom polčasu navýšil Hozman vedenie Považanov na dvojciferné. Na polčasových 21-12 upravil rýchlo nohy Fenár. Po zmene strán sa Tatran skoncentroval, ťahaný najmä Lukášom Urbanom, ktorý dohrával množstvo situácií sám a bol strelecky úspešný. V 37. minúte po trojgólovej sérii znížil na 24-17. Hostia dokázali na presné zásahy domácich odpovedať, no tí im ďalšiu výraznejšiu gólovú porciu neumožnili a pohodlný náskok tak zostával v platnosti. K tradične skvelému výkonu sa opäť vypel brankár Kovačin, ktorý gumoval kvalitných prešovských strelcov. V 50. minúte po vylúčení Carapky nakontroval Briadka a v zápäti aj Kasatkin. Dva prešovské góly približili majstra v 53. minúte na 32-27, no nič prevratné sa neudialo. Považská Bystrica s prehľadom dotiahla duel do víťazného konca a po triumfe 35-31 suverene vyhrala základnú časť aktuálnej sezóny. Strelecky exceloval 10-gólový Jozef Hozman, ku ktorému sa pridal 8-gólový Tomáš Valo. 5 presných zásahov pridal Martin Briadka. Prešovčanov ťahal autor 9 gólov Lukáš Urban, 6 pridal Sergio López a 5 Erik Fenár. Považania sa po tomto triumfe stali víťazmi základnej časti a to v predstihu pred sobotnejšími súbojmi 22. kola.
sobotu čakali na Prešovčanov hneď dve konfrontácie. Najprv o 16.00 privítali Bojnice, následne o 18.00 na nich čakal v rámci českej extraligy tým Malomnežíc. Skóre otvoril hostujúci pivot Páleš, ktorému okamžite kontroval Fenár. Prešovčania viedli v 9. minúte po trojgólovej sérii 8-3, ale hosťom sa podarilo znížiť. Domáci, ktorí nastúpili v omladenej zostave, postupne navyšovali náskok, ktorý narastol v 19. minúte na 18-10. Výrazne ich podržal aj brankár Kolodety. Tatran ťažil z rýchleho prechodu do útoku najmä vysokej streleckej efektivity. Po ďalšej trojgólovej šnúre viedli zverenci Mareka Gernáta 3 minúty pred prestávkou dvojciferným rozdielom a na polčasových 27-17 upravil hosťujúci Klementovič. Po prestávke opäť úradoval Kolodety, ktorý zavrel bránu, vďaka čomu jeho spoluhráči po trojgólovej šnúre sietili v 36. minúte okruhu 30. Talentovanému Kravčákovi vychádzala strelba z diaľky. Šancu v bráne dostal aj mladý Ondrejčák, ktorý sa tiež nestratil a celkovo sa mladíci v týme Tatrana ukázali vo výbornom svetle. Hostia zabrali a v rozpätí 37. až 42. minúty dokázali na každý presný zásah odpovedať rovnakou mincou. Potom ale prišla štvorgólová smršť, po ktorej vyhrávali domáci v 46. minúte 38-22 a čakalo sa, kto bude autorom okrúhlej 40-ky. Tu napokon strelil pivot Kasatkin o 2 minúty neskôr. Bojničania znižovali 5 minút pred koncom Bogárom, ale v záverečných minútach sa presadzovali už len Prešovčania, a to celkovo 3-krát. Na konečných 48-29 upravil najlepší kanonier domácich španielský ľavý krídelník Sergio García López, ktorý sa zastavil na čísle 9. Po 8 gólov nastrieľali Nikola Ivanovič a Lukáš Gogola. V bojnickom drese sa najviac darilo 7-gólovému Tomášovi Bogárovi. Po 6 nastrieľali Vladimír Buvala s Marekom Pálešom. Prešov tak obsadil v základnej časti konečné druhé miesto so ziskom 36 bodov za 18 víťazstiev a 2 prehry, obe s Považskou Bystricou. Ich súperom v play-off budú 7 Topolčany. Bojničania obsadili konečnú tretiu priečku so ziskom 25 bodov za 11 výhier, 3 remízy a 6 prehier. Ich súperom v play-off bude Hlohovec. Z vyšných troch sobotnejších zápasov so začiatkom o 18.00 sa z hosťujúcich celkov dokázali presadiť len Nové Zámky. Bratislavčania cestovali do nedalekej Modry, kde potrebovali vyhrať, ak mali v tabuľke preskočiť 7. Topolčany. Túto misiu sa im zo začiatku darilo naplňať na výbornú, keď viedli hneď v úvode po trojgólovej sérii 3-0 a v 9. minúte 6-4. Modrania sa však postupom času rozbehli a po šnúre troch presných zásahov nielen vyrovnali, ale v 12. minúte sa po gole Kotázka premiérovo dostali do vedenia. Od tej chvíle domáci prebrali taktovku a hoci sa Bratislavčanom podarilo niekoľkokrát vyrovnať, Modra išla v zápätí do vedenia. V 24. minúte po presných zásahoch Vargu s Halom, ktorý sa vrátil do zostavy ŠKP, hostia vyrovnali na 12-12 a o minútu neskôr rovnakým hráčom aj na 13-13. No Kotásek s Lackovičom znova posunuli Bernerov tým do dvojgólového náskoku. Aj do šatni odchádzali Modrania s náskokom dvoch presných striel, keď na polčasových 16-14 uzavrel Farkas. Do druhej časti vleteli policajti dvomi strelami, ktorými opäť vyrovnali na 16-16. Pokoj do domácich radov vniesla trojgólová šnúra, ktorá znamenala v 40. minúte vedenie Modranov 21-17. Hostia navyše prišli o vylúčeného Bartoviča, no Samuel Kiš prevzal pozíciu lídra a domácej defenzíve pripravil horúce chvíľky. V 52. minúte znížil na 3 góly, ale Modra mala priebeh neustále pod kontrolou. Nádej hosťom vykresali 2 góly skúseného Mikeciho, ktorý v 54. minúte znížil na 26-24, no domáci odpovedali 3 gólmi v rade a bolo vymalované. Modrania dávali veľmi jasne najavo, že víťazstvo si ujsť nenechajú a hoci ich nádej na play-off sa rozplynula už dávnejšie, pristúpili k tomuto susedskému derby s plnou vážnosťou a základnú časť uzavreli na 10. mieste. ŠKP po prehre 25-30 zostal na konečnej 8. priečke so ziskom 16 bodov za 7 výhier, 2 remízy a 11 prehier. Úplne rovnako ako 7. Topolčany, ktoré však majú lepšie skóre. Bratislavčania v play-off narazia na prvú Považskú Bystricu. Bratislavčanov potiahol 9-gólový Samuel Kiš, Modranov tradične Tomáš Čur, autor 7 gólov.
Topolčanci sa predstavili na horúcej palubovke dobre rozbehnutej Považskej Bystrice bez viacerých hráčov vrátane brankárskych opôr Adama Králika s Marekom Javorčekom. Do brány sa postavil mladý Radko Gugoľ, na ktorého hneď zostra spustil favorit kanonádu. Po hetriku Bystrického viedli Považania na konci 6. minúty 5-2 a po ďalšej nekompromisnej dvojke v 9. 7-3. Topolčany tradične ťahal Cigáň, ku ktorému sa pridal Pavkovič, no úzky káder s malými možnosťami striedať mal čo robiť s rozbehnutými a najmä v obrovskej pohode hrajúcimi Strakovcami. V 14. minúte tvorca útočnej hry Guardian zvýšil už na 12-6 a Urík v 20. na 16-8. Hostia 4 minúty pred prestávkou skresali dvomi strelami náskok favorita na 7 gólov a rovnaký rozdiel dokázali udržať až do konca polčasu, keď do šatní išli Jakubičkovi zverenci s bankom 15-22 po zásahu Uríka. Druhé dejstvo rozbehol mladý Adam Durana dvomi gólmi v rade a po Štefinovom treťom navýšila Považská Bystrica vedenie na dvojciferné. Navyše hostia prišli v 37. minúte o jedného z kľúčových hráčov Jakuba Tóta, ktorý dostal priamu červenú kartu za faul na prenikajúceho Romana. V tej chvíli sa Topolčani strelecky odmočali na dlhých 10 minút, počas ktorých inkasovali 6-krát a to aj pri vlastnej presilovke pri vylúčení Romana. Po nej prehrávali v 46. minúte už 17-33. Bolo jasné, že Považania zaknihujú ďalší plný bodový zisk a hoci hostia v závere ešte potiahli trojgólovú sériu, tá už neriešila nič. Okrúhlu 40-ku vsietil skvelý Tomáš Valo, ktorý ňou uzavrel na konečných 40-25. 6-gólový Valo bol spoločne so 7-gólovým Ivanom Bystrickým najlepším kanonierom Považanov. V drese hostí nasúkal 7 gólov David Pavkovič, 5 pridal Branislav Cigáň. Považská Bystrica tak potvrdila svoju dominanciu v aktuálnej sezóne, keď vyhrala základnú časť, pričom dvakrát porazila Prešov a jediným celkom, s ktorým zakopla, boli v 21. kole Košice. Do play-off idú zverenci Václava Straku z prvého miesta so ziskom 38 bodov za 19 víťazstiev a jedinú prehru. Ich súperom bude bratislavský ŠKP. Topolčany obsadili konečnú 7. priečku so ziskom 16 bodov za 7 víťazstiev, 2 remízy a 11 prehier. Ich štvrťfinálovým súperom bude Tatran Prešov. V poslednom súboji programu záverečného kola základnej časti nováčik z Martina opäť predviedol, že svoju kožu nepredá lacno a s favoritom z Nových Zámkov dokázal držať krok 40 minút. Skore otvoril domáci Sajc, ale nasledovala štvorgolová šnúra Novozámčanov a to ešte Tylandy nepremenil sedmičku. Martinčanom nevychádzala koncovka a po ďalšej trojgolovej sérii vyhrávali Kolesárovci v 10. minúte už 7-1. Domáci zabojovali najmä zásluhou presných zásahov Slezáka a Hranara Haldorsona. Postupne dotiahli na 5-8. V 27. minúte priblížil domácich Jesenský, ktorý opäť znížil na trojgólových 9-12. Gólov v prvom polčase veľa nepadalo, najmä vďaka skvelým brankárom na oboch stranách. Najmä legenda v novozámockej bráne, 49-ročný Michal Meluš, doslova čarovala. A za jeho zákroky by sa nemusel hanbiť ktorýkoľvek bundesligový gólman. Na polčasových 10-13 upravil domáci ťahún Jakub Slezák. Ani po zmene strán sa hosťom nedarilo odskočiť na viac ako 3 presné zásahy, no po dvoch nepremenených domácich sedmičkách sa to podarilo, keď Demčák s Tylandym posunuli v 46. minúte Zámčanov do 5-gólového náskoku 23-17. Postupom času pribúdali aj vylúčenia na oboch stranách. Martinčanom snaha rozhodne nechýbala, ale hostia mali priebeh už pevne v rukách. 5 minút pred koncom po šnúre 4 presných zásahov vyhrávali už 29-21. Domáci stiahli Hakonom Haldorsonom na 23-29 v 57. minúte, no bolo to ich posledné slovo v zápase. Naopak Zámčania pridali ešte ďalšie 3 a na konečných 23-32 uzavral skóre najlepší kanonier hostí Mikuláš Kučera, ktorý sa v tomto zápase zastavil na čísle 9. 5 gólov pridal Marek Tylandy. Najviac domácich gólov 10 nastrieľal Jakub Slezák. Po 4 pridalo islandské bratské duo Haldorsonovcov. Nové Zámky tak ukončili základnú časť na 4. pozícii so ziskom 25 bodov za 12 víťazstiev, 1 remízu a 7 prehier. Rovnaký počet bodov dosiahli aj tretie Bojnice. No v ich prospech prehovorila lepšia bilancia vzájomných zápasov. Súperom Novozámčanov v play-off budú Košice. Zverenci Martina Liptáka mali v poslednom kole voľno a v základnej časti obsadili 5. miesto so ziskom 22 bodov za 11 víťazstiev a 9 prehier. Martin obsadil 11. priečku. Nadstavbová časť Nike Handball Extraligy v skupine o 1. až 8. miesto odštartuje úvodnými zápasmi play-off počas víkendu 25. respektíve 26. marca.
a hrať sa bude na dve víťazstva, pričom doma začínajú lepšie umiestnené týmy. Štvrťfinálové dvojice vytvorili Považská Bystrica s ŠKP Bratislava, Prešov s Topolčanmi, Bojnice s Hlohovcom a Nové Zámky s Košicami. V Nike Handball Extralíge teraz nasleduje týždňová reprezentačná prestávka, počas ktorej slovenský výber nastúpi v kľúčovom dvojzápase kvalifikácie o postup na majstrovstvá Európy 2024.